ste všetci si na Vítovské tancovať, pravda. Chceme? Tak tancujme ešte raz. Ešte nám všetky sviečky nehovoria. Ešte nám nás zaspívajte, prosím. Folklorne sú bol dopravo. Ako povedať. Dobrý boli, pekný boli. Zo srdca ďakujeme. Teraz by som poprosil, keby sme mohli svetla stiahnuť. A buďme trošku hrdí. Spolu všetci. Thank you.
ďakujeme, zajtra o 15. No, okolo 10. sveta Hausa, o 15. počíte vy. Vyďte sa vy. Thank you.